Čaute ľudia, dneska si zahráme FNAF 2, ale predtým, ako môžete vidieť, dneska som zmenil prostredie, dneska natáčame v lese a chcem vám tu ukázať zatiaľ predtým, ako si zahráme FNAF, že ak ste v blízkosti okresu Prievidza, alebo chcete ísť niekde na turistiku ešte pred prázdnin, pred prostou školou, tak zajdite si podľa mňa sem na Rudňanskú Lehotu, poďte sem do hory, cez malú dolinu, a prídete sem, ak chcete ísť napríklad na turistiku alebo na hríby. Tu rastú dobré hríby, napríklad dubaky, teraz málo kde rastie, riziky, masliaky. A ešte, keď pôjdete touto cestou, tak vidíte pri krásnych vodopádoch. Teraz to tam je suché, ale keď veľa naprší, tak to je veľmi krásne, veľký zážitok. A ešte v zime to tam narastie. Cencule zamrznú to tam a sú tam aj, najväčší cencúl tam má možno aj 4 metre, ty kokos. Veľmi veľké cencule. A ešte tuto dole, tu je taký strom. Čakajte, nevidíte to. Tu je taký strom a pod tým stromom je studnička. A z tej studničky vyviera veľmi zdravá voda, ktorú ľudia si chodia naberať. Volá sa Madová studnička. A tá voda je veľmi liečivá, to už sa veľmi veľakrát zistilo, ľudia to chodia naberať a ja som si bol nabrať. Tak toto tu je, takýto život v lese, čo som teraz ja prišiel sem dať toto nové video. A takže môžeme začať hrať FNAF 2 a no tak môžeme začať. Kamoši, už sme tu, som si našiel miesto na sedenie, takže to dobre. A už sme tu teda, takže dajme new game, yes, a ideme na to. Máme pomôcť, nájsť otvorenie, niečo sa stalo, tu napísané všetko o tom, že proste sa niečo stalo. Niekto niečo zabil, my sme detektív, my to ideme zistiť. Takže už sme tu, kamoši, tohto debilka zase vypneme. Takže ideme na to, kamo, kamery, nice. Kamo, máme to tu na parádu. Máme tu zase plišáky, to už sa mi nechce ani rátať. Zase ventilátor, ako v každom chapteri. Šemro tu není, škoda, nevadí. Ale problém je, tu nemáme dvere, máme tu iba toto svetla a takéto chujovinky. Takže, zatiaľ toto tu máme. Freddy, to sú zrujnovaní. OK, to zase, Čika sa pohla, to bolo vidieť. Mangle, Balloon Boy. Ale je tu zlá vec, keď Balloon Boy príde sem, tuto bude stať. A počkaj, ukážem vám to. Tuto keď bude stať pri tých televízoroch, tak môžem vám zobrať baterky. To je veľmi zlá vec. Lebo nemôžete toto spraviť a zdochnete. Jedine svetlo vám pomôže vás ochrániť. A musíme túto krabicu zatvárať, lebo tento typek, Puppet, nás môže zabiť. 2 hodiny ráno. Dobre, nič. Jasné, Bonnie. Ty čo tu chceš? Neviem. OK, tohto zavrieme. Niečo sa stalo. Mango. 2 hodiny ráno, OK. Kamoši, OK. Nice, kamery. Počkať, pozrieme niečo. Kamo, oko sa mu zmenilo. Ne. Ty kokos, ty šemro. OK, nezmenili sa. Čika sa pohla. Bonnie rukou. Aha, táto svinia je tu. 3 hodiny ráno, satanský čas. Čo mám robiť, neviem. Kamo, Puppet? Ne, tento ne. Proste ne. Ty nejdeš tady. Ty svinia. OK. Kamo, čau, kamo. Dobre. Ty svinia. OK, dáme si masku. Kamoši, OK. Dobre, tento sa tu bugol. Čo sa to tu deje? Kamoši, neviem, čo som ja urobil. Teraz je tu error, Puppet. Neviem, čo robím. Kamo. Tento sa pohol.
Freddy je tu, to je Freddy. OK. Kamo, toto ja neviem, čo mám robiť 5 hodín ráno, kamoši. Mucha tu lietá, mne to je jedno. Toto v lese. Kamo. OK, bum. 5 hodín ráno, kamoši, my to ideme na parádu, kamo. My to tu dávame na frak. Kamo, ona chce s ventiláčkou, zabudni. Je tento. Tento už chcel. Kamo, Freddy, to je Freddy, OK. Stíhame. Freddy. Freddy je tu, kamoši. Toto vypneme. Číka, ne. Ty si ja. Kamoši. Kamo. To bolo šťastie. On už by nás zabil, ty kokos. Už bol takto približený. Takto. Kamo, druhá noc. OK, kamoši, ideme na to druhú noc. A ja som sa už posral, kamo. Zase, schopy. Stoja. Schopy. Nič. Volá mi tu typek, to sa vypneme, sviniara. Kamo, zase ideme na to. Také motorky sem idú. To ma nezaujíma. To nič. Vypneme. Nič. Proste nič. Tohto vypneme, kamo. Vypneme ťa. Kamo, ty. Teba vypneme tiež. Kamo sa neviem sústrediť, keď ti to tu prdia na motorke. Kamo, to sa nehodí. Akože voľný pôjde. Tento tu je tiež už. Vypneme na chvíľu, nech sme ticho. Dobre, nič. Kamo. Papet. OK, on chýba. Číka. Číka je podozrivá. Číka je tu. Ďalšia. To je Číka. 2 hodiny ráno, kamo. Neviem, čo má robiť. Balloon Boy. Do riti. Ne. Tu idete o plešinku. Kamo. Ak Balloon Boy príde, tak sme kukt, kamoši. Číka furt. Dobre, vypneme na chvíľu kamery, nech sme závisláci. Do riti. Zapni sa. Kamo, zapni sa. Freddy. Ty kokos, kde je Fero? Zapni sa. A sme kukt. Kamo, Freddy. Čau. Kamo, Číka, Freddy. Všetko možné. Prečo počujem hau? Kamo, ja sa bojím. Sviniar mi zobral baterky. Čaute, som kukt, zomreli sme. Je tam Foxy. Kamoši, to už nedáme. Zomreme ako svine, lebo tento svinia trbami. On sa rehoce. Zomreme, kúkajte, buď nás zabije Freddy, ty svinia, ty debil, kamo. Normálne. Keby nám ten debilko nezobral baterky, dobre, poďme ďalej, ideme na to, kamoši. Musíme to vyhrať, nemôžeme byť posratí. Ideme naplno, možno to pomohlo preto, lebo sme baterky, kamo, tento debilko. Dobre, toto hneď. A my sme už boli kukt, kamoši, to sa nestialo. Din. Na zabu Foxy, bohužiaľ. A prečo toto svetlo? A to musím takto stačiť. OK, teba dáme. Ok, kamo, nič tu není. No tu, za chvíľu to vybehne, 1 hodina ráno. Dobre, to je zatiaľ dobré, dosť. Dobre, tu nič není. Zatiaľ prídu za chvíľu. 1 hodina ráno, to je dobré. Ventilátor na mňa veje, aj keď mi je zima, lebo chopy. No, to
chápete. Fuj, nie je zle. Nie je zle. Kamo, no teraz mi je horšie. Mango. Fuj, ty zanech. Hej, zožer ho, bude pokoj. Ty kokos, ne. Ne. Mango. Ty si svinia. Restorec kamera. Ty svinia, okej. No balón bojna. Musíme počkať, musíme čakať, aby ten sviniar nezobral baterky. Dobre, ty si tu. Kde je? A sme kúkt, kamoši. Okej. Ty, neviem prečo si šla po mne. Zapni sa! OK, Foxy. A to musíme dlho svietiť. OK, ten zmizol. Balloon Boy, ne? Na ňo sa aj nepozerajme. Ja neviem, čo mám robiť, kamo. Ona je tu. Tento je tu. Čakať treba, čakať. A makať. Čakať a makať treba, to je moje heslo. No, Balloon Boy, sme kúkt, kamoši, sme kúkt. A je tu Čika. Čau. Čo chceš? Kamoši, ja neviem, čo mám robiť. Kamo, sme kúkt. Kamo, ja sa bojím. 11 hodín. 4 hodiny, OK, kamo. Ty svinia. Dáme to takto. Dobre, Číka by sa mala odísť, lebo sme Freddy. Ne, Balloon Boy ne. Ne, on je vo ventilačke. Prečo Číka nejde? Ne, krabica. Ak sme kúkt, kamoši, kúkajte, čo sa tu stalo. Ty svinia! Ne, to sme posrali, kamoši. Takže vidíte, aký som noob, toto mi nevyšlo dneska, nevadí. Ale aspoň vidíte, aké to bude prostredie pekné. A video natočené v lese. Takže dajte like na toto video a napíšte mi do komentárov, že sa mám zlepšiť a tak. Takže čaute, na budúce natočím jednotku.